Túto dvojku bielých uškacov spoznalo na Vianoce celé Slovensko v televízii. Prišli, aby všetkým povedali, že na to, aby ste si urobili radosť s novým telefónom, vám stačia iba 2 eurá. My sme si túto dvojku požičali, vytvorili sme s ňou špeciálne online videá a všetkým tak pripravili malé prekvapenie. Zmenili sme reklamu v Insta Stories a klasické YouTube priroli na arkádovú hru, v ktorej išlo o postreh. Ak ste mali postreh, priamo v Insta Stories ste mohli vyhrať jeden telefón z najširšej ponuky O2. Stačilo trafiť moment, keď sa uškatec dotkne mušle, potom swipenúť hore a vyplniť kód, ktorý sme priebežne menili. Rovnaký princíp sme využili vo Facebook Stories a v YouTube príroloch, ktoré dosiahli 1,5 milióna videní s neuveriteľnou dopozeranosťou 46%. Ľudia tak evidentne mali radosť z našej dvojky a dokonca mali radosť aj z YouTube prírolov, čo nebýva zvykom. Uznajte, však sú krásne zexekuované.